Ahojte, tak mám toto pre vás pokračovanie. Znova Survival 2. Čo sme sa semka dostali a robili sme toto blbé. Teraz natáčam cez Mobizen, čo nie je moje druhé. Ale teraz som si to vyskúšala. Teraz práve, že ide môj pes Andy. A ide spať do pasu. Dobre, to, ako som vám ukazovala, idem robiť to, čo malo byť. To po okraji. Ahoj. Vyšla som, lebo ja jem čokoládu, ale nie jem, len som jedla. Mám to postele a prišla som tak teraz chvíli. A ja som už tu. Už mám 40 dosiek. Budem mať 42. Myslím, že toľko, že úplne to stačí. Hej! Skáka mi sem toto do cesty. Tak no. Máš dosť pekne, lenže neviem, že čo tam namiesto toho dám. Toto sa semka veľmi nepašuje. Dáme sa preč. Budú tuto pekne skákať. Alebo semka. Kebyže, no môže byť. Kebyže, no hej. Toto je môj dom, aj tak robím si z toho čo len. No, chcem vám povedať, že neviem, že či tento server je normálny, ale nejde. Nejdú to zombíci a každý ide do domov. Aj vtedy, keď nie sú toto zombíci. Tých dvoch, keď tam sú ľudia. Čo to je? Ja som toto dve som myslela, že to sú hlavy aj. Pardon. Mala by som ísť späť. Jediná izba tam svieti. Ešte jedno, čo som tam dala. A ináč to je moje. To Facebook si nevšímajte, to som v jednom skupine a tam posielajú si sebe. To nie je môj Facebook. Vidíte ináč, takto je to moderné. Už dva? No. Traja. Nie. 1, 2. Ja som to si nechal zbehnúť. Asi on si zbehnul. Stane sa to. Hop. Jediná izba, čo svieti, to je moja. Každý ďakuje. Koľko nahrávame? 3. 20 sekúnd. To čaba, to si tiež nevšímajte. Ináč môžete vidieť, že mám rovnaký hlas ako v Miminka, Mimi Eske, Noska. Tak môžete ma stade vedieť, že som doma. Ja by som chcela papať, veď už veľmi nepapám. Môže idem von. Nikto nemá taký dobrý dom ako ja, rozsvetlený. Ešte to lepšie rozsvetlí. Potom prišli aj do môjho domu. Potom oni sa nebudú báť. Tak, a toto čo svieti, to som tam tiež zjadala. Tak z toho zoberieme. To budú moje. A nech sa začne toto báť, lebo oni nás len pretrvali. Lebo má toto svetlo. Alebo asi nevie ísť semka do tejto dom.
Kámo, ako tam chceš ísť? Pre Boha. Radšej spadni. Tam. Vylez si niekoho. Kto ťa má rád, ale ja ťa nemám rád, čiže mňa nemôžeš viac. Ináč, prepáčte, reklama, keby sa to dalo... Seklo sami. Čo? Tako budem takto ja hrať. Všetko sa mi na tom seklo. Musím ísť znova do Minecraftu. Nevadí. Tak som späť. Môžete vidieť, že ako som odišla, už po chvíli je ráno. Tak, na to sa veľmi nesteším. Oni už idú von. Nemám najkrajší dom, oni už idú no von. Čo keby by som to... Toto by som niečím chcela zarobiť, veď... Aha, 2, 3 tak tu boli. Doska mi sa nedá teraz, tak si ideme nájsť piesok niekde. Reklama! Ja neznala som tých reklam. 3, 2... Kopíruj! No, nekopíruj. Ignoruj. Nahrávam 6:38. Tak nájdeme to a urobíme a koniec, lebo nikdy to nedám hore na YouTube. Papeníčko tam je. Ale viete čo? Ja radšej od domu nejdem preč. A koľko máme? 4. No nevadí. Nejako tam cestou by som to mohla nájsť. Teraz pozerám, že koľko ľudí je tu. To ja nikdy neurobím. Toto milión ľudí, toto niekoho čakajú. Toto by som rýchlo mala mať. Tento piesok sa rýchlo dáva. Potrebujeme aspoň 20 alebo 25, hej, 25 je radšej. Už máme 15. Ideme ísť. Hop. Niečo ma štípe. To, že ma ustepol komár. No ešte. Poďte. Dáme 30. A dáme viac. No 30 práve. Dobre, rýchlo musíme tam behať, lebo už mám 8. Keď tam budem mať 10, tak asi to neviem. Asi za pol roka to mám hore. Tak to rýchlo odišlo. Škoda. Dobre. Ja neviem, že to ako bude vyzerať. Malo by to vyzerať pekne dosť. Ani tých... No, potrebovala som tých 30. No, za to potrebovala som. No, už teraz máme nie 20. No, neviem. Je pravda, že by to teraz vyšlo, že to tak. Wow, no tak. Toto je moje videjko, ak sa vám to páčilo, tak určite, že dajte like. A zatiaľ, čau, a odvedím. A čaute.